Golfovia, ja vás vítam u ďalšieho videa. Tentokrát tu máme zostavu z Ligue 1, čiže francúzskej najvyššej ligy, a je to môj najobľúbenejší tým z tejto ligy a je to tým Olympique Lyon. Takže sa pohodlne osaď, hoď like, odber a ideme na to. Ako vždy začínam brankárom. Na tomto poste padlo ťažké rozhodnutie, keďže máme okrem Descamsa, ktorý odchytal prvé 4 zápasy v základnej zostave, a potom je tu slovenským fanúšikom dobre známy Dominik Grajf, ktorý za mňa dostáva málo priestoru v nomináciách reprezentácie, ale poďme na jeho výkon v jedinom zápase, čiže v tom poslednom chytil 2 strely a nastúpil kvôli tomu, že Descamps mal poranené slabiny. Ale práve Remyho by som nechal ako jednotku. Ale je to len začiatok sezóny, všetko sa môže zmeniť, ďalšie zranenia, zlé výkony a tak ďalej. Musím podotknúť, že budú vyrovnaná dvojca a ja ako fanúšik Lyonu ich budem rád sledovať. Poďme však na obranu. Na ľavej strane som zvolil Tagliafika, argentínskeho hráča, ktorý pravidelne nastupuje za reprezentáciu a bol pevnou súčasťou Lyonu v predošlej sezóne, avšak jeho slabinu vidím vo výške, keďže má iba 172 cm, ale to si vynahrádza svojou rýchlosťou. Na opačnom kraji operuje Maitland Niles, ktorého sa priznám, že moc nepoznám, tak som si pomohol internetom. Je to typ obrancu, ktorý pomáha v útočnej fáze a navyše je univerzálny, keďže môže nastúpiť aj v zálohe, avšak si myslím, že to nebude potrebné kvôli dostatku kvalitných záložníkov v Lyone. Oproti minulej sezóne sa obrana v základe nezmenila a preto na stoperskej dvojici nájdeme Niakatého a Clintona Matu. Zohratá dvojica prinesie vyhraté súboje a výborná pozičná hra v podobe Musu a aktívneho a dynamického obrancu vpredu či vzadu v podobe Clintona Matu. V zálohe máme trojicu Tessman, Tolisso a Morton. Tessman má výborný pressing, získava lopty, ale musí sa ešte zlepšiť v rozohrávke, ale na to má určite čas, keďže má iba 24 rokov a pochádza z USA. Morton je odchovanec z Liverpoolu, ktorý reprezentoval Anglicko aj na tohtoročných majstrovstvách Európy do 21 rokov na Slovensku a bol pravidelným členom základnej zostavy Anglicka. Je defenzívny, technický záložník s dobrou orientáciou na ihrisku. No a najofenzívnejší z trojice je Tolisso, ktorý má priniesť skúsenosti v defenzíve, ale hlavne v útoku. Na ľavom krídle je Malik Fofana, ten spravil veľký progres v predošlej sezóne, ale bol vytlačaný Ryanom Cherkym a preto teraz je kľúčový hráč aj kvôli svojmu driblingu. Na druhom krídle sa nachádza Ernest Nuamah, rýchly a obratný krídelník, ale aktuálne je zranený a preto je otázkou, ako bude ďalej hrať. No a na hrote Karabec, ale iba tesne pred Satrianom. Na hosťovaní z pražskej Sparty chce dostať väčšiu príležitosť ako napríklad v Hamburgu a je to kvôli tomu, že v českom týme majú dosť kvalitných útočníkov. Je síce záložník, ale ako veľký talent českého futbalu dokáže nastupovať či už na krídle alebo na hrote. Plus môže zabezpečiť dobrú kombináciu medzi útočníkmi a stredopoliarmi. Lyon ide dobrou cestou do budúcna, kupuje mladých hráčov a myslím si, že skvelo ich používa. Myslím, že by mohli byť v prvej peťke v lige aj napriek odchodu dôležitých hráčov ako Mika Utadze, Ferretout, Matic, Lucas Perry ako brankár, Almada alebo Cherky, ale hlavne najlepší strelec Alexander Lacazette. Tým vedený Paulom Fonsecom ukáže svoju mladosť aj v Európskej lige, ale na papieri tá zostava vyzerá horšie ako minulú sezónu, čo nemusí byť pravdou a ja si myslím, že
vyrovnaný výkon oproti minulej sezóne, no ale všetko to necháme na prekvapenie. No a toto by bolo z tohto videa všetko. Hoď like, odber, daj odber King Wolfovi a tiež rozdrť tlačítko zvončeku, aby ti ďalšie zostavy neušli. Prezradím, že to bude ďalší tým z Ligán a vidíme sa u ďalšieho videa. Čau.